Ahojte! Som veľmi rada za všetky ohlasy, ktoré boli na to moje prvé video. Nečakala som. A som veľmi šťastná a som rada, že mám okolo seba takýchto uvedomelých ľudí, ktorých toto všetko zaujíma. Vlastne mi písali tak, ďakujem. Veľmi mi to zlepšilo náladu, deň, týždeň, mesiac, rok. Takže počúvaj, kamoška, malé veci, maličkosti, ktoré keď zmeníš v tvojej hlavičke, lebo všetko je v tvojej hlavičke, všetko je v tvojej hlavičke, tak sa ti uľahčí, zlepší život. Takže poďme na to. Musíš si veriť. Nemôžeš očakávať, aby iní v tebe verili a iní mali v tebe dôveru, keď ty sám v sebe nemáš dôveru. Ver si. Ak sa bojíš nejakého rozhodnutia, že sa rozhodneš zle, že si vyberieš zle, skús sa na to pozrieť tak, že OK, možno, že to nebude to ideálne, ale treba riskovať, treba skúšať. Všetko je o tom, že aj keď si nevyberieš tú správnu cestu alebo nevyberieš si toho správneho človeka, tak vždy sa tam niečo nájde, čo si z toho celého zoberieš. OK, možno, že si vyberieš niekoho alebo niečo, čo nebude priam ideálne, ale išiel si do toho, skúsil si to, naučil si sa, ideš ďalej, ale ver si v tvojich rozhodnutiach, v tvojich pocitoch a ver vo vlastnej intuícii, pretože to je niečo strašne silné. Ja som si tiež uvedomila, že vždy mám taký vnútorný pocit. A to je vlastne tá intuícia. Ten vnútorný pocit ti na 99% hovorí pravdu. Aj keď je to niečo negatívne. Veľakrát to cítime proste, že sa niečo stane, že ten človek, s ktorým komunikujeme, má reálne nejaké iné úmysly alebo si myslí niečo úplne inak, ako to prezentuje a podobne. Proste je strašne veľa situácií, kedy tá intuícia priam kričí a počúvajte ju. Aj keď máte intuíciu začať niečo, proste, že máte pocit, že ja by som mala robiť niečo úplne iné, ja by som mala robiť nejakú úplne inú prácu, mala by som ísť do iného odvetvia, alebo niečo mi nesedí s týmito a s týmito ľuďmi, neviem, či by som sa s nimi mala ďalej baviť, mať ich v živote, alebo ten pocit, že niekam musíš ísť, odcestovať, niečo vidieť. Proste počúvaj seba, počúvaj svoje telo, počúvaj, čo ti hovorí a počúvaj svoje pocity, hlavne ten tvoj vnútorný. Napríklad sú to také maličkosti, toto hlavne pre baby, lebo podľa mňa my baby to robíme, a možno aj muži, ja neviem. Proste ideš dať fotku na Instagram, musíš sa niekoho predtým spýtať, že podľa teba to je dobré? Fú, podľa teba ktorú fotku mám dať? Ktorá sa tebe páči. To je tá najviac hot. Ale ja si myslím, že aj takéto maličkosti, sprosté, lebo je to sprostosť, ale robíme to, ale aj toto v tebe potom tak ukotví tú tvoju sebaistotu. Tým, že si začneš veriť, že máš dôveru v sebe, v tom, čo robíš a podobne, ide, si myslím, ruka v ruke aj to, že musíš mať úriti, že čo si ostatní myslia. A hovorím to takto pekne. Ty musíš mať úplne na háku to, čo si ostatní myslia. Pretože keď budeš myslieť vždy na to, že Ježiši Mária, čo si ty kokos bude myslieť moja kolegyňa Marika, čo si bude myslieť moja sesternica Anička, no offense to Anička, ale Oni oni platia tvoje účty, oni žijú v tvojom tele, oni žijú tvoj každodenný život. Ak je to niečo, čo chceš strašne robiť, čomu sa chceš venovať, alebo je to nejaké miesto, kam chceš odcestovať, proste hocičo, keď je niečo, čo chceš strašne spraviť, urobiť, tak to správ a maj uriti, lebo máš jeden život a prečo nie? Fakt, že do it. Nemôžeš na to myslieť, čo si ostatní myslia, lebo nebudeš žiť pre iných, chápeš ma? Žiješ pre seba. Konec koncov, ty do tej rakvy pôjdeš sám, tam nie sú žiadne dvojpostele, tam nie sú žiadne ty kokos poschodové postele, že no, ide tam so mnou moja sestra, alebo aj keď je to rodina, áno, spomínam aj rodinu, teraz nemá to žiaden akože osobný základ. Ja som veľmi rada, že moja rodina ma vo všetkom podporuje, hocičo som v živote robila, ja som tú podporu dostala, ale viem, že veľa ľudí sa bojí spraviť niečo, nejakú zmenu vo svojom živote práve preto, že ich rodina, bojí sa, že ich rodina, ich vlastná rodina, ináč to je smutné, ale že ich vlastná rodina ich nebude v tom podporovať alebo sa im bude smiať a podobne. Bohužiaľ je to tak, ale musíte sa aj na toto vysrať.
Fakt sa na to musíte vysrať, lebo všetci odídu. Všetci, čo tu sú teraz, potom odídu a ty zostaneš sám. A zostaneš buď na tom mieste, kde si šťastný, pretože je to niečo, kde chceš byť, čo chceš robiť a podobne, alebo zostaneš sám a ešte aj nešťastný, no len sa nad tým zamysli. A v tvojom živote týmto pádom zostanú ľudia, budeš teda mať okolo seba, v blízkosti seba, nakoniec len pekne krásne tých ľudí, ktorí ťa reálne podporujú. To, v akom okruhu si, je strašne dôležité, pretože teba tvorí priemer 5 ľudí, ktorými sa obklopuješ. Zamysli sa, ktorí 5 ľudia sú v tvojom živote tak najbližšie tebe, s ktorými sa stretávaš každý deň, rozprávaš podobne, no tak týchto 5 ľudí formuje teba. Je to tak, lebo strašne nás ovplyvňujú ľudia. Ak sa budeš obklopovať ľuďmi, ktorí sú ambiciózni, ktorí sú motivovaní, ktorí pracujú tvrdo na sebe, tak budeš tiež pracovať tvrdo na sebe, lebo vidíš, že to je kvázi to normálne. Budeš za tým, čo chceš. Budeš sa snažiť proste, budeš motivovaný. Úplne iná energia z teba pôjde, úplne inak sa budeš správať každý deň, ale keď budeš mať okolo seba ľudí, ktorí v kuse nadávajú, ktorí sa v kuse sťažujú, ktorí len ležia doma pri telke, pozerajú telku, majú že nulové kritické myslenie, nulovú motiváciu, nulový záujem, nerobia to, čo reálne chcú, sú nespokojní so svojím životom, tak bohužiaľ toto všetko prejde aj na teba. Veľmi, veľmi, veľmi si vyberaj, že koho budeš mať okolo seba. Obklopuj sa ľuďmi, ktorí ťa inšpirujú, motivujú, ktorí ti nejakým spôsobom pripomínajú človeka, ktorým sa chceš stať v budúcnosti. Chápeš? Že napríklad ja osobne mám človeka v živote, ktorý má extrémnu disciplínu a je strašne motivovaný a cieľavedomý a ide si za svojím a toto ja strašne obdivujem v ľuďoch. No on je asi jediný taký, ktorého viem, že vyzdvihnúť. My keď sa stretneme, tak ja z tejto jeho motivovanosti, cieľavedomosti, toho driveu ja úplne čerpám. A viem, že aj on má niečo, pretože je veľmi uvedomelý človek, čo si zoberie odo mňa. Takto sa krásne doplňame s mojimi ľuďmi okolo mňa a je to niečo, čo by som sa rada od neho naučila. Niečo osvojila z toho, čo on vie, čo ovláda, čo ide, ten drive, všetko. Chápete, čo myslím? Takže je to veľmi dôležité. Jedna veľmi dobrá rada. Máme ľudí v živote, ktorých máme v živote len preto, lebo ich poznáme už 1000 rokov. A však vieš, ale však musím ju pozvať aj na moju oslavu, lebo sa poznáme už od malička. No a už není proste na tej vlne, alebo není to človek, ktorý patrí do tvojho života momentálne k tomu, kto si teraz, tak na čo si ho vždy privolávaš naspäť proste. Není nič na tom, keď sa prestaneme s niekým baviť. Nemusí to byť hádka, nemusí to byť nejaké nedorozumenie. Proste je to tak, že veľa ľudí sa oddelí životom a to je OK a to ti len prospieva, pretože to robí priestor pre ľudí, ktorí do tvojho života prísť majú. Prestaň sa porovnávať, či už si muž alebo žena, prestaň sa porovnávať s inými, hlavne na internete. Je veľmi ľahké povedať, že nemyslí na to, že teraz nemaj to v hlave. Vychádzať zo seba, dobre? Veľmi úplne, že úprimne. Koľkokrát som videla nejaké dievča, ktoré v mojej hlave vyzeralo lepšie ako ja, alebo malo krajšie telo, krajšiu tvár, krajšie vlasy, tak som sa išla porovnávať. Čiže ja prečo nemôžem tak vyzerať? Makám na sebe všetko, ale není to také. Ale toľko faktorov ovplyvňuje to, ako ty vyzeráš. Teraz sa zamerajme hlavne teda na to telo, pretože ja si myslím, že body image a celkovo postava, gym, jedlo, všetko toto sa rieši až príliš teraz. Až príliš veľa sa na to fokusujeme. A ja to milujem, je to súčasť môjho života, chodím cvičiť, snažím sa jesť zdravo, aj keď to prešlo do všelijakých poruch príjmu potravy a podobne, ale to je zás na úplne iné video, ktoré rada natočím, ak bude záujem. Keď sa porovnávaš hlavne s nejakou fotkou na Instagrame alebo s nejakým videom, no, tak tam môže byť svetlo, póza, nejaký uhol, z ktorého to je celé natočené alebo nafotené. Samozrejme, mnoho ľudí si upravuje fotky. Ja som si napríklad v živote neupravila žiadnu fotku, že nič.
Komu sa to chce robiť reálne, ja nechápem. Či už tá fotka alebo to video bolo spravené ráno alebo večer, pretože vieme, že ráno sme oddychnutí, vyzeráme lepšie, možno pleť máme viac vypnutú, brucho je viac ploché a podobne, ale večer, keď už si po celom dni normálneho aj zdravého jedenia, aj vtedy máš trošku väčšie to brúško, pretože tam reálne máš to jedlo, lebo kam inám by išlo to jedlo. Možno, že ty si pozrieš jednu fotku a povieš si, že chceš byť ako ona, ale reálne ona trpí. Pridá fotku, že jej, super, mám sixpack a pritom doma plače. You don't want that. Nechceš to. Je veľmi ľahké teda povedať toto, že prestaň na to myslieť. Dá sa tá tvoja myseľ naprogramovať tak, aby si tú myšlienku zmenila vo svojej hlave. Čiže mne sa to podarilo. Nehovorím, že teraz nikdy mi nenapadne nič takéto. Zase ja sa tu nehrám na nejakú 100% každý deň 24/7 vyrovnanú. To si nemyslíte. Nie všetko toto znova príde na Dostajem sa ešte do takýchto situácií a to je úplne v pohode. Čo mne pomohlo bolo to, že som si začala uvedomovať tieto svoje myšlienky. A keď už prišlo niečo takéto do mojej hlavy, tak som vedela, že OK, toto to je, teraz na to myslím, tak to skúsme zmeniť. Nechceš byť ako niekto iný, chceš byť ty. Skús sa zamerať na to, aby si bol lepší, ako si bol včera a nie na to, aby si bol lepší ako, ja neviem, hocikto, koho vidíš na ulici alebo vo fitku každý deň a podobne. Zameraj sa na seba a len na seba. Že vyhľadávate takéto veci, takéto témy, tak to je extrémny pokrok. Málo ľudí je takto vedomých a málo ľudí sa zameriava na to, aby sa zlepšovali alebo sa nejak menili, alebo si vypočuli iné názory, takže love this for you. Ak vám to ešte nikto dnes nepovedal, tak ste brutálni, idete bomby, som na vás pyšná. Fakt, už len to, že si pozriete video tohto charakteru, klobúk dole, málo ľudí je takýchto, málo. Takže si vážte samých seba a majte sa krásne.